Pirát Krištofič nokautoval Carlosa Vémolu. Aký bol priebeh zápasu až do vypínačky od Piráta? A pozriem sa aj na prvé vyjadrenie Carlosa a Piráta po zápase. Ja som Johan a vítam ťa pri sledovaní. Pirát sa od začiatku držal veľmi nízko a očakával takedown. Obaja do seba od prvých sekúnd vleteli. Carlos sa v prvej polminúte pokúsil o takedown, ten však Pirát ubránil. No a keď Carlos tlačil, Pirát namiesto cúvania šiel do prestrelky. Vémola potom nečakane musel ostať s Pirátom v postoji a bola z toho poriadna mela. Pirát mu nedovolil ísť na zem. Zhruba po minúte a pol trafil Krištofič koleno a následne kombináciu úderov, po ktorej šiel Carlos k zemi. Prekvapenie roka, nebojím sa to povedať. A myslím si, že bude so mnou väčšina z vás aj súhlasiť. Pirát následne poslal silný odkaz, že nikdy o sebe nemáme pochybovať a pre Willyho K. po zápase prezradil aj prvé pocity, aj keď tie boli jasné už v pozápasovej reči. Řekni mi, jaký máš teďka pocity, jak se cítíš po tady tomhle všem? Cítim sa jak v 7. nebi. Nádherné pocity, tvrdá drina 10 týždňová sa proste vyplatila a to je najkrajší pocit, lebo niekedy to tak nedopadne, vieš, že dáš tomu všetko, nakoniec sa dopadne iná, že ležíš na zemi. Ani nevíš vlastne, čo sa stalo, to bol môj posledný zápas vlastne pred Carlitom. A mal som chuť všetko zabaliť a že vyjebať sa na to, a keby víš, že došla na mňa jak také vyhorenie, a keby vieš, že som 10 týždňov som tiež mákal a po 30 alebo po 50 sekundách bol koniec, čo som nikdy nezažil. A normálne frustrácia, vieš, demotivácia, depresie. A teraz presne opak, víš, že pár mesiacov prešiel, nakopol som sa späť do tej roboty a dokázal som sebe aj všetkým ostatným, že stále to mám v sebe, že viem vyhrávať a to ma teší. Potom postol aj silné video pre fanúšikov. Priatelia, akurát som zvíťazil, knockdown prvé kolo, je to doma, ďakujem a ideme dál, killer is back, baby! Carlos bol po tvrdej porážke skúpi na slovo, čo je po takom nokaute pochopiteľné. Pár slov však do mikrofónu CNN Prima News povedal a dlhšie vyjadrenie príde istotne čoskoro. Carlosi, nějaký tvoje první slovo pro fanoušky, přece jenom tady fandila ti celá hala, bylo to hlavně slyšet, tak jestli můžeš nějaký vzkaz poslat. Že jim všem moc děkuju, já si z toho asi moc nepamatuju, takže se vyjádřím zítra. Každopádně všem fanouškům, co fandili, moc díky. To je na dnes všetko a vidíme alebo počujeme sa na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.